Marec je mesiac knihy a práve pri tejto príležitosti vás mesto Senica a občianske združenie Element pozývajú na podujatie pre najmenších čitateľov s názvom Cesty ku knihe. 24. marca od 9. hodiny príď do Domu kultúry v Senici. Nezabudni si so sebou vziať knihu, ktorú si už prečítal a tú si ju vymeň za takú, ktorá ťa zaujme. Bude to skvelá výmenná burza kníh, beletrie, detských kníh a poézie. V priestoroch Domu kultúry bude v tom čase prebiehať aj výstava výtvarných prác detí zo základných a materských škôl mesta Senica v rámci súťaže Môj knižný hrdina. Zavítajte na toto podujatie v dopoludnejších hodinách, kedy je pre deti materských a základných škôl pripravené bábkové predstavenie divadla Mafy s rozprávkou Červená čiapočka. 24. marca od 9. až do 19. hodiny príďte na výmenu burzu kníh do Domu kultúry v Senici.